Dobrý deň. Konečne sa nám do rúk dostáva zástupca štvortretinového systému. Konkrétne sa jedná o zrkadlovku z dielne Olympusu s označením E510. Táto zrkadlovka od svojho uvedenia približne pred pol rokom stihla už získať niekoľko ocenení, konkrétne aj cenu EISA pre The Best Consumer Camera v roku 2007. No a my sa teraz pozrieme, ako si počínala v našom redakčnom teste. Napriek svojim malým rozmerom pôsobí fotoaparát v rukách veľmi odolne. Je to najmä vďaka použitým materiálom a veľmi kvalitnému vypracovaniu. Rovnako výborné aj ovládanie prístroja. Všetky dôležité funkcie majú vlastné tlačidlo vyvedené na povrch. Nájdeme tu napríklad ovládanie optickej stabilizácie, spúšťanie live view, náhľadu, meranie expozície, nastavenie citlivosti ISO. Je tu aj voľba spôsobu zaostrovania alebo vyváženie bieliel. Pod otočným voličom nájdeme dve dôležité tlačidlá. Pomocou jedného si vyberáme jeden z troch zaostrovacích bodov a druhé je tlačidlo FN funkcií, ku ktorému je možné priradiť funkciu, pre ktorú by sme ináč museli vstúpiť do menu. Na vrchnej strane prístroja zaujme otočný volič režimov snímania, ktorý má dosť tuhý chod. Na druhej strane nehrozí mimovoľné otočenie a tým nechcená zmena režimu. Hneď vedľa spúšte má svoje miesto aj dôležité tlačidlo korekcie expozície, ktoré budú užívateľia kvôli zníženému dynamickému rozsahu čipu častejšie využívať. Štandardom v tejto triede fotoaparátov je použitie antiprachového filtra. Čo už tak štandardné nie je, sú dva sloty pre pamäťové karty. V tomto prípade tu máme Compact Flash a slot pre XD Picture Card. Z fotoaparátu dostanete veľmi kvalitné fotografie, plné ostrosti, detailu a verného farebného podania. Pre maximálnu kvalitu je však potrebné urobiť zopár úprav v nastavení. Konkrétne je potrebné znížiť úroveň šumového filtra, buď na hodnotu low, teda nízku, prípadne ho úplne vypnúť, keďže tento dosť výrazne zasahuje do obrazu. Spolu s týmto nastavením je potrebné upraviť aj ostrosť, a to na hodnotu buď -1 alebo -2, pretože inak by obrázky pôsobili neprirodzene ostro. Tieto malé zmeny znamenajú veľký posun v kvalite obrazu, ktorá uspokojí aj veľmi náročných užívateľov. Najväčšími prednosťami tejto zrkadlovky sú jej malé rozmery a nízka váha, ktoré sú charakteristické pre celý štvortretinový systém. Vďaka týmto prednostiam a tiež rýchlemu kontinuálnemu snímaniu a tichému chodu zrkadla by táto zrkadlovka mohla nájsť uplatnenie napríklad v street fotografii, kde by mohla slúžiť ako alternatíva k prehľadovým fotoaparátom. Pri cestách váhu tohto fotoaparátu ani nepocítite a vďaka kvalitnému spracovaniu a niečo vydrží.